na jednej stránke áno, trochu nevýhoda, lebo veľakrát si mysleli, že ja nie som taká schopná ako ostatní, ale tým pádom ma to donútilo vlastne musieť sa dokázať, že som takisto schopná, alebo aj lepšia než moji kolegovia. A tak vlastne mi to aj dalo určité schopnosti neskôr do života, že teraz som taká príbodnejšia, dominantnejšia, že vlastne možno aj z tých dôvodov som sa postupne stala predsedničkou Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity, aj teraz veliteľkou. Veľmi dlhý názov, áno. Nie, ale akože prečo máme takúto... Čo? Čo s tým? Slovensko chce robiť vesmírne aktivity. Napríklad my sme pripravili prvú slovenskú družicu. Trebalo niekde začať. Ja práve chcem to bola Studenková, nie? Tá má prvú slovenskú plastiku, prestaň, ale... Ona už ťa nenávidí, alebo čo mi začne? Ivan, ak chceš niečo povedať, musíš si zobrať mikrofón, aby ťa aj počuli ostatní. Čo preboha? Dokázala, ale on sa ma pýtal, či ma Studenková už nenávidí. Ivan, nemá to proste tú stopku. No. Hlavne zachránila pohár a nič sa nevylialo. To je na základ. Teraz je to taká čaša. Matky majú takéto ináč mystické schopnosti všelijaké. Že vieš zachytiť a nezachytiteľné. Nemôžem ísť na Mars? Je neuveriteľne šikovná. Môžem pestovať špenát. Ako reflex to bol dobrý, to si zabudovala. Ďakujem. Dobre, môžeme sa venovať skutočne vede? Takže... Fakt mi pretrhli teraz nič myšlienok. Mám pokračovať? Môžem... Čo na Marse úplne by bolo, akože by sme poslali ma domov.